Peňa, musím ti povedať, že obdivujem toto publikum. Vonku zúri liberalizácia a ono ide, predstav si, na zábavný program. No, a čo ak sem títo ľudia prišli práve preto, že vonku zúri liberalizácia? Že by kolektívny zájazd zo psychiatrie? Ale, čo by? Ľudia sú normálni. Doba je nenormálna. Oliver, mne sa totiž zdá, ako keby všetkých ľudí v tejto republike postihla akási čudná epidémia sklerózy. Epidémia sklerózy? Nespomínam si. V tvojom prípade ma to ani neprekvapuje. Ale keď počúvam niektorých ľudí, pripadá mi to, ako keby sme sa v poslednej chvíli zachránili z potápajúceho sa Titaniku. A teraz sedeli v záchrannom člne a nadávali, že tu nie je také pohodlie ako na ľudnej palube. A je? Čo? No to také pohodlie, či tu je. Nie, no tak vidíš, podľa nie je. A z toho to celé vyplýva. Ľudia jednoducho nechápu, prečo sme opustili loď, kde nám v podstate nič nechýbalo. Naozaj nám tam v podstate nič nechýbalo? No nevravím, no tak boli tam však menšie obmedzenia, o smere plavby sa nediskutovalo, kapitán stál mimo akejkoľvek kritiky, a kto raz opustil palubu, o toho sme sa viac nestarali, ale inak tam nebolo zlé. No akurát, že perspektívne by sme sa boli ocitli na dne, no ale inak nebolo zlé. Perspektívne, to sú to len také tvoje úvahy, čo by sa stalo keby. Ale kto to dnes dokáže? Čo ak by sme boli napríklad v poslednej chvíli, nabehli na Pličinu, ha? Sa úplne zbláznil. Na Pličinu uprostred Atlantiku, čo? No tak pripúšťam, že je to dosť nepravdepodobné, ale riešenie by to každopádne bolo. No tak riešením by bolo predovšetkým to, keby sme teraz veslovali, vieš, kamaráda, snažili sa doveslovať k nejakej inej, nepotápajúcej sa lodi. Ešte mrzí ma, že aj ty podliehaš tejto lacnej móde. Čo ťa mrzí? Dnes na Titanic každý len nadáva, tvrdí, že vraj sa potápal, No, a takéto nezmysly sa hovoria. Ale nech si hovorí, kto chce, čo chce, na Titaniku veru nemusel veslovať ani ten posledný námorník. Také tam bolo sociálne zabezpečenie. No, nemusel. A vďaka tomu dnes nenájdeš človeka, ktorý by vedel veslovať. To by si sa čudovala, drahá moja, ako naši ľudia dokážu veslovať. Teda presnejšie dokázali by, však keby neboli popredávali veslá. A prečo ich popredávali? Prečo? No tak z niečoho treba žiť, keď sa človeku nechce veslovať. A teraz čo? Všetci budeme sedieť a čakať, kým nám niekto kúpi nové veslá, alebo čo? Tak je tu ešte jedna možnosť. Všetci budeme robiť kormidelníkov. Kormidlo našťastie ešte máme. No máme, ale na stojacom člne, no tak... Aspoň sa nám ľahšie bude kormidlovať. Oliver, matematika. Nie je 15 miliónov kormidelníkov na jeden čln. Predsa len trochu priveľa. Viac hlav, viac rozumu. Je demokracia, súdruhovia. Všetci do toho máme právo rozprávať. Všetci. A keď nabehneme na Pličinu? O to ide, nechápeš? Keď nabehneme na Pličinu, konečne budeme na pevnej zemi. Čiže na dne. To je otázka terminológie. Pozri sa, optimisti vravia tak, pesimisti onak. Podstatné je, aby sme sa ocitli tak hlboko, že už nebudeme môcť len stúpať. No ako ťa tak počúvam, začínam chápať tých, čo vravia, že ľudstvo je stratené. Pripúšťam, že ľudstvo je stratené, ale na druhej strane sa zase všeličo našlo. Ale čo sa už len mohlo nájsť, no čo? No, napríklad sa našiel stratený denník partizánskej protidiverznej skupiny Oklahoma Stred, z ktorého sa dozviete, ako to s tým strateným ľudstvom v skutočnosti bolo. Zápisky číta Marian Slovák. ...26. mája. Stratili sme 10 chlapov a nikto nevie kde. Nálada v mužstve je napriek tomu dobrá. Zastrelili sme 2 jeleňov. Oslavy pri vatre pokračujú neskoro do noci. 27. mája. Plazíme sa po hore, ja a mojich 10 chlapov. A zrazu pred nami na čistínke plný rebriňák Nemcov. Potichu odistím ručný granát. Zatvorím oči a hodím. Strašný výbuch. Otvorím oči a čo vidím? Ja a plný rebriňák Nemcov.
Takticky som sa stiahol do hôr. 28. mája. Dostali sme príkaz vyhodiť do vzduchu most, ale nevedeli sme, ktorý, a tak sme vyhodili všetky pri našej dedine. Dedinu sme takto úspešne na 12 rokov odrezali od okolitého sveta. 29. mája. Plazíme sa po hore, ja a mojich 10 stratených chlapov, ktorí sa našli v krčme. Plazíme sa už druhý týždeň a stále sme nič nenašli. Keď už chlapi začínali frflať, konečne našiel Jožo protitankovú mínu. Zvyšky Jožovej príľby sme poslali jeho rodine. 30. mája. Dostali sme rozkaz presťahovať sa bližšie k mestu, lebo sme už vyjedli celú dedinu a postrieľali všetkých jeleňov. 1. júna. Sťahovať sme sa nemohli, lebo cestu strážili 2 psi a štekali ako diví. Na veliteľstvo sme poslali správu, že nepriateľ besnie. Slúbili nám posily. Máme vraj založiť 4 ohne, v noci príde výsadok. 1. júna v noci. Chlapi postavili 4 vatry, ale zabudli sme zobrať zápalky. V tom zbadáme lietadlo. Pokúšame sa na seba upozorniť streľbou z guľometu. Pri 3. prelete sa nám konečne podarilo lietadlo zostreliť a privítať medzi nami 2 živých výsadkárov. 3. júna až 21. decembra. Sedíme pri ohni. Chlapi pomaly strácajú trpezlivosť. Z dediny prišla naša tajná spojka Vilo. Vilo býva často prechladnutý a preto je v lete partizán a v zime gardista. Vilo nám nosí dôležité správy. Aj dnes. Povedal, že v dedine napadol sneh. To znamená, že tam nemáme chodiť, lebo by bolo vidieť stopy. 23. decembra. Toho rána udreli také mrazy, že sme ešte aj kone museli rozťahovať. Paľa sme museli dať na ošetrovňu, lebo v noci, keď mal stráž, oprel sa o strom a primrzol. Tak sme ho ráno odpílili a teraz leží aj so smrekom na ošetrovni a čaká, kým sa vonku neoteplí. 24. decembra. Z Moskvy mi pridelili oddielového komisára, ale zajali ho Nemci, lebo keď ho v noci vyhodili z lietadla, spadol rovno do dediny. My sme v hore zabudli založiť oheň a Fricovia v dedine oheň mali, no tak ho vyhodili tam. Naša tajná spojka Vilo, v lete partizán, v zime gardista, mi prišiel povedať, že ho máme prísť zajtra oslobodiť, že nás budú čakať. 4. januára. Akciu sme nazvali Oslobodenie. Chceli sme ísť hneď ráno, ale dosť dlho trvalo, kým sa chlapi pobudili a tak sme išli až po obede. Keď sme prišli k potoku, zbadali sme, že Nemci stavajú most, lebo v lete sme im všetky vyhodili do vzduchu. Do tej ľadovej vody sa nám veru nechcelo a tak sme si sadli k potoku a čakáme, kým Fricovia ten most nepostavia. 4. januára až 29. marca. Sedíme pri potoku a Nemci stavajú most. Ondro sa už teší, ako im ho zase v lete vyhodí do luftu. Ako tak v pokoji sedíme, zrazu dostal primrznutý Paľo nápad, čo sa stávalo tak raz za 7 rokov. Veliteľ, vraví mi, veď všetci Nemci stavajú most, no tak poďme my toho komisára oslobodiť. Paľa som pochválil a hneď sme aj vyrazili dvere na hlavnom štábe. Komisár nás už čakal s chlebom, soľou, vodkou a prihláškami do strany. 30. marca. Do hory sa vrátili jelene a do dediny Nemci. Tak sme hneď išli na tie jelene, veď ako vraví komisár, Nemci neujdu. 31. marca.
Nemcom do dediny asi prišla munícia, lebo strieľajú od rána do našej hory ako besní. A sa bojíme, že nám všetky jelene pobijú. Von sme ísť nemohli a tak len sedíme v zemlianke a hráme karty. 1. apríla. Ráno bomby dopadali a dalo sa ísť konečne von. Ináč v tento deň musím dávať na chlapov veľký pozor, lebo si robia rôzne 1. aprílové neplechy. Náboje sypú do ohňa, v studni sú určite granáty a nedaj Bože, aby si voľakto sadol na latrínu. Hneď po ňom pália protitankové peste a potom sa smejú, že má riadne šúpy. 2. apríla. Plazíme sa po hore a mojich 10 chlapov a zrazu pred nami na čistinke tunel. A v tom tuneli pancierový vlak. Tak sem ho tí šváby schovali, napadlo ma. A potom sme s mojou partizánskou skupinou Oklahoma Stret urobili akciu, o ktorej sa dodnes pri partizánskych vatrách hovorí. Rozobrali sme koľajnice a odniesli ich do tábora. A fricovia si môžu v tuneli strieľať koľko chcú. A možno sú tam dodnes, lebo koľajnice sme im ešte nevrátili. A teraz reklama. Čo? No vieš, Veňa, predsa, že vzhľadom na našu neutešenú finančnú situáciu sme sa dohodli, že na tomto mieste zaradíme do programu reklamu. Tu máš text a čítaj. Toto? No a? No dobre, ale to je reklama na rakvu. No a? Čo No má tak byť? reklama na rakvu v zábavnom programe? Zaplatili? No zaplatili. Tak nešpekuluj. No tak... Ježišmarja. No. Čo to? Mara leží opitá? Kdeže? Otrčila kopytá. Veselo sa smeje, veď rakvička ju hreje. S rakvou značky Beta za hranice tohto sveta. Ale pekná sprostosť toto. Čo to toto? Sprostosť, nesprostosť, bez peňazí z reklamy by sme skrachovali. Nezdržuj Dobre, a čítaj ďalšiu reklamu. Zás? No akože zase, veď tu už dobre 3 sekundy nejaká reklama neodznela. Ja už nebudem čítať to rakvičky. Ty čítaj dobre, teraz. Tak s tebou sú len starosti, daj to sem. Máte dlhou vyše hlavy? Podochli vám kravy? Zničila vás za peniazmi homba? Problémy vám vyrieši atomová bomba. Ty sa úplne zbláznil. Veď to je reklama na nukleárnu vojnu. No áno, peniaze nesmrdia, no. Mária, to sme teda dopadli. A nejakú takú optimistickejšiu reklamu nemáš? Čo by sme nemali? Proti obezite najlepšia je kúra, No. proletárska diktatúra. Tak až také... Až také optimistické to nemuselo byť. No, to bolo reklamy, pretože na rade sú naši humoristi. Takto pardon, aj na humoristov tu mám reklamu. V básničkách máš zase? Áno. Joj. Kto sa smeje s Janom Grexom, farby izby primalexom. Kto sa smeje s luknárom, spíja sa len s tunárom. Kto má rád len radiča, kúpi tonu čadiča. No. Oliver, ak dovolíš, budem ti hovoriť Pavol Orsák, dobre? Ja tu mám ešte jeden text. No. Nech sú tu všetci hopkom na čele s Janom Snopkom. Teraz je to úplné. Vítajte, kamaráti naši. Ďakujeme. My sme si tu s Oliverom poznačili niekoľko otázok, ktoré by sme vám teraz radi pretlmočili. Napríklad... Dostali sme napríklad takúto otázku. Cestovné kancelárie ponúkajú bohatý výber exotických dovoleniek, ale neviem, či ešte existujú Panenské ostrovy. Kto si sa nás toto opýtal a odpovie Jan Grexa. Existujú, ale už aj tam sa to zopsulo.
Naposledy na ostrovoch smetanovú hubičku uvádzali pod názvom Cucflek. Ďalšia otázka je priamo pre Stana Radiča. Aký je rozdiel medzi životom Slovákov kedysi a dnes? No, kedysi Slováci chodili robotovať za žobrácku mzdu ďaleko do cudziny a teraz už aspoň nemusia toľko cestovať. I takúto aktuálnu otázku sme mali. Čo si mám myslieť o poslancoch SNR, ktorí sa ešte aj pri hlasovaní o prestávke zdržia hlasovania? Zdeno Luknár. Že im je jedno, kde chrápu. Závažná otázka. Prečo Slováci, keď prídu do Prahy, osprostejú? No, Jano Snopko. Ja neviem, ja tam nebývam. Spýtajte sa pána Čalfu. Jedna slečna nám zatelefonovala. Mám 2 priateľov, tvrdí, a obaja sa chcú so mnou oženiť. Ako to urobiť, aby som mala obidvoch naraz? Ako? Jano Grexa. Vysvetlíte úradom, že vzhľadom na kvalitu dnešných mužov potrebujete toho druhého na náhradné súčiastky. Ďalší závažný problém. Vážny problém naozaj. Prečo má jej špichliače? Jano Snopko. No lebo krtko nemá a strašne sa podobali. Pražské prostitútky ponúkajú za legalizáciu svojho povolania vysoké dane pre mesto. Ako by ste to riešili vy, keby bratislavské, teda zrejme prostitútky, ponúkli to isté? Stano Radič, poraď. Ja sa so svojím príjmom môžem s akoukoľvek prostitútkou jedine kamarátiť. Prečo majú v Ostrave Ešká baník a majú tam horníkov, ktorí robia v dole? Jano Grexa. Je to cieľavedomý zámer jazykového zbližovania našich národov. Preto aj Český výbor na ochranu ľudských práv odporúča slovenským gazdom, aby ženám nehovorili sliepky, ale hrabienky ze dvora. Pozdravujeme pani Grexovú. No, kedysi darčeky nosil Dedo Mráz, teraz Ježiško. Kto ich bude nosiť na budúci rok? Stano Radič. Ježiško si s Dedom Mrázom dovtedy budú deliť kompetencie, až už nebudú mať čo nosiť. Je tu jedna lokálna otázka. V Banskej Bystrici máme na námestí šikmú väžu. Chcela by som sa opýtať, ako máme tú väžu nahnúť, aby bola svetoznámym centrom ako v Pize. Ako? Jano Grexa. Sme zbytočne skromní. V Lani som náhodou bol v Píze a tam všetci turisti ako najväčšiu pamätihodnosť obdivovali náš autobus. Kedy pôjde z Československa prvá žena do kozmu a aké povolanie by mala mať? Stano Radič. No, prvé priekopničky už máme. Jedna z nich napríklad štartovala na nosnej rakete Mora, keď jej vybuchol plyn v kuchyni. Ďalšiu otázku budem citovať doslova, tak ako sme ju dostali. Proč kráva nemôže znášať vajca? To bol zrejme nejaký jazykovedec, čo nám to zatelefonoval. Zdeno Luknár, prečo? No to by sme už skončili, keby sa u nás hoveda začali liahnuť ešte aj z vajec. Ďalej. Dnes ráno ma pohrízol sadrový trpaslík. Dobre, no tak nie je to nebezpečné? Janka Snopko. No ja by som to nepodceňoval. Poznám prípad, keď kamarátovú svokru pohryzol pes a ten chudák na druhý deň zdochol.
Keď sa klepnem kladivom po prste, vidím všetkých svätých. Koľko ich je, Jano Snopko? 7. 2 na nebesiach a 5 u Čarnogórskych. No a to je z otázok a odpovedí na teraz všetko, vlastne to úplne všetko, ale skôr ako sa s humoristami rozlúčime, vypočujte si informácie o výške príjmov slovenských humoristov. Information sur le niveau et l'honoraire de Slovax Randist. Передаем в субботку уровни хонораров словацких юмористов. Stav dnes ráno o 6. hodine. 0. Hladina klesá. Le Schwort, niveau bez. Ni kapejky bez perimen. Milí priatelia, počúvali ste informácie o výške príjmov slovenských humoristov dnes ráno o 6. hodine. Chlapci, ďakujeme, dovidenia. Oliver, poviem ti, za to veľké šťastie má svet s nami Slovákmi. Prečo myslíš? No tak vo všeobecnosti, ale aj máme takú holubičiu povahu, nie? Áno, to je svätá pravda. Holubičia povaha, to ti teda poviem, to je veľká vec. No. Aj minul som si na to spomenul. Hej, si spomenul kedy? No nedávno, keď sme boli na tom mítingu, veď vieš. No, neviem, na ktorom? No na tom, akože sa volal na podporu demokracie a nenásilia v Rusku. Počkaj. Teraz si neviem narýchlo spomenúť. No, to bol ktorý? Sa mi pletú už tie mítingy. To bol ten, čo sme sa tam bili železnými tyčami? Ale nie, železnými tyčami sme sa bili na mítingu proti irackej brutalite. Na tomto mítingu, čo ja myslím, sme sa bili reťazami. Ale nezmysel. Reťazami sme sa bili na mítingu proti násiliu v Juhoslávii, to viem 100%. Čo si už úplne sklerotická? Čo si nepamätáš, že tam sme do seba hádzali kamene? Ale prosím ťa pekne, keby si radšej nevymýšľal. Kamene sme do seba hádzali na mítingu Československého porozumenia bezpečne. Počkaj, to bolo vtedy, keď sme toho cigáňa natreli na zeleno? Ale... Čo si mali? Cigáňa sme natreli na mítingu proti rasovej diskriminácii. To si pamätám, to určite. Počkaj, a toho Černocha sme kedy vopchali do kanála? To bolo hneď na druhý deň, keď sme sa zišli, aby sme podporili Deň ľudských práv. Pamätáš si to? Tuším, máš pravdu. Ešte sme si hovorili, aké mal ten Niger šťastie, že žije u nás a nie v takej juhoafrickej republike. Tam by sa s ním veru nikto takto nemaznal. Kdeže, to len my máme takú holubičiu povahu, že z tých očmudencov priamo klobásy nenarobíme. Áno. Taký sme my národ. Muche by sme neublížili. A kto pochybuje, nech počúva, čo sa stalo Marianovi Zednikovičovi. Ten večer, ako by som to bol tušil. Nestihol som posledné metro, ktoré akurát začali kopať. A musel som sa vrátiť domov autobusom a pritom vonku bola taká tma, až za nechty zachádzalo. Priblížil som sa zástavke. Pohľad neveštil nič dobré. Ľudia tam stáli, čakali. A niektorí už ani to nie. Dvaja starci, jeden dokonca s barlami, človek s obsom, zo pár chalanov, niekoľko dievčat a ďalších sotva 50 ľudí. To bola zostava, ktorá so mnou čakala na prostriedok MHD. Sedieť nebudem. Napadlo mi. Autobus už i tak príde plný, dnu sa dostanú už iba tí najodvážnejší a špekulanti. Vtedy som začal závidieť tomu človeku s tým zvieraťom.
Ako je dobré mať niekoho za sebou. No, čo už. Daj, ako prestojím. Domov to mám 6 zastávok. Aj keď bývam na Konečnej, vždy ich pre istotu počítam. Človek nikdy nevie. V tom sa za zákrutou ozval známy zvuk a zjavila sa ona. Harmonika. Šofér, známy humorista, sa okolo nás prehnal asi 40-kou, asi 15 metrov od nás zastal. Občania sa rozbehli za ním. Ak je pravda, že dobrých ľudí sa všade veľa zmestí, tak na tej zastávke sme stáli sami anjeli. Za neuveriteľne krátky čas sme boli všetci dnu. Teda všetci, až na jednu babku, ktorej akýsi zlomyselník povedal, že o 22:40 ide 16 a úplne prázdna. Babka si sadla na batoh a čakala. Lenže 16 sem už 12 rokov nechodí. Ale však neodbočujme. Autobus sa pohol. My o chvíľu tiež. Každý sa chytil, čoho sa mohol. Alebo koho mal po ruke. Ja som mal po ruke krásnu, krehkú, pôvabne, jemne zaoblenú modrovku a tuším, že plavovlasú, lebku asi 40-ročného svetáka, ktorému sa podarilo sedieť. Ako a za čo, to na môj dušu neviem. Šofér humorista na najbližšej zastávke už nezastal a do mikrofónu, ktorý nefungoval, oznámil, že stojíme až na Konečnej. Niektorí, a bolo ich viac ako nás ostatných, začali nadávať. Iba starček, ktorý nastúpil za mnou, bol spokojný. Podarilo sa mu prilepiť na mladé dievča. Teraz stál za ním, rukami sa ani nemusel ničoho držať, ale držal sa. Oči mal slastne privreté a trochu pobledol. Ktorej si mladej fešande prišlo zle. Muž, čo o sebe vyhlásil, že je doktor, jej nasadil 5, 10, 20 umelých dýchaní. Potom sa vystriedala celá mužská časť autobusu. Konečná sa vďaka šoférovi, ktorý medzi tým v rámci šetrenia zhasol svetlo, blížila neuveriteľne rýchlo. V tej tme som cítil, ako mi ktosi z vrecka nohavíc berie peňaženku. Neváhal som a urobil som to isté. V autobuse začal kolobeh. Postupne sa ku mne dostávali náhrdelníky, hodinky, obrúčky, ponožky, dámska bielizeň, pes a nakoniec aj barly. Je mi zima, kričal nejaký hlupák, čo nekradol a preto tam zostal iba vo viazanke. Šoférovi sa asi zaseklo riadenie, lebo v rýchlom slede sme navštívili mestský park. V športovej hale sme si pozreli účastníkov šachovej olympiády a urobili sme nové vchodové dvere v byte pokojne večerajúcej rodiny súdruha Kazimíra Bulu. 3 či 4 šachisti, ktorých sme odobrali zo simultánky v športovej hale, z nášho predného skla odfrkli a s chuťou sa pustili do jedla. Konečne sa zjavila Konečná. Revizórka. Konečná. Táto statočná žena si plnila svoju čestnú povinnosť aj v týchto ťažkých, takmer neľudských podmienkach. V kolektíve cestujúcich bola táto pani veľmi obľúbená. Našťastie ju Dav stihol ušliapať skôr, než vytiahla odznak. Blížila sa posledná štácia. Humorista šliapol na brzdu. Keby bolo kde padnúť, tak by sme padli. Takto sme však stáli a išli sme neochvejne ďalej. Vďaka 0,5 metra hrubej vrstve blata na našom novom sídlisku sme verili, že zastaneme. Kolesá spomalili. Zababrali sme sa. Doktor povedal, že napíše ďakovný list stavebnému podniku. Spoj zastal. Ľudia začali padať a skákať do blata. Starec invalid použil barly ako chodúle
a tackal sa preč. Ten druhý so slastne privretými očami padol, už mal kde a ostal ležať. Veď on umiera, skonštatoval doktor, hoci nám ostatným to bolo jasné už dobrých 15 minút. Starký otvoril oči. Dievča, čo stálo celú cestu pred ním, tížko vzlikalo. Bolo to krásne, povedal Starký, slastne privrel oči a skonal. Dievča sa rozplakalo nahlas. Muž vo viazanke sa natrel blatom a nepozorovane sa odkrádal domov. Pozrel som sa na opusteného ležiaceho so slastne privretými očami. Tak, aspoň niekomu sa to páčilo, pomyslel som si. Vystúpil som von, zobral som mu z ruky neštiknutý lístok a ticho som sa odkrádal domov. Ďakujeme za pozornosť. Kazetu prosíme otočiť.